Dámy a páni, ja som Kyber a vítam vás u nového videa, teda úplne prvého videa na tomto kanáli. A z novej série, úplne novej, ktorá bude na tomto kanáli bežať. A hranie Minecraft hororových map. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, dúfam, že si to aspoň niekto pozrie. A my sa nebudeme zdržovať a rovno sa na to pustíme. Dúfam, že som si toto všetko už dobre nadstavil. Každopádne mapu robil tento Haswan. Aspoň dúfam, že to dobre čítam. No a týpek robí celkom dosť veľa dobrých map, takže oplatí sa. Dúfam, že to nie je jediná, čo budeme od neho hrať. OK. Aha, dobré. Tak už by to malo začať. Takže mapa sa volá Grief, čo som aj zabudol vlastne zmieniť, ale čo ti dáva ten trailer, alebo úvod, neviem čo to bolo. Fú, strašne premakaná mapa, úplne krásna. A už nás to hodilo do nejakej miestnosti. Dúfam, že nie sme na izolačke. Á, papier. Nejaké údaje. Nebudem to tu úplne čítať, ale nejako v rýchlosti si to zbehnem a potom vám to skúsim nejaký výklad dať. Takže na chvíľku si dám, hneď som späť. OK, takže viac menej je to o nejakej nákaze, ja neviem ako sa mám z toho dostať. Dobrá, tak. Ty kokšo. No. Baterka nám tu začala podlikávať, žiarovka, ty kokšo. A celkom, dúfam, že to nepozerá nikto, čo má epilepsiu, lebo z tohto je aj mne celkom zle. Tie zvuky sú No fuj. No, každopádne v tej správe sa písalo niečo o tom, že nejaký vírus, že bol nejaký subjekt, ktorý oni pozorovali a v tom bol teda nejaký vírus. Celkom divný výber hudby. Ja úprimne trošku dúfam, že je ma počuť a musím si to potom pozrieť v nadstaveniach, že či je ma vôbec počuť. Jún 22, 2015. Fú, to je celkom dosť dávno. Wow, takže na takomto aute sme prišli a moja dcera bude doma, by mala byť doma za chvíľku, práve teraz, neviem. Fú, pekné autinko, pekné, veľmi. Ja si idem teda len pozrieť na toho zvuku, neviem či vlastne, alebo počkajte, ja to asi môžem takto spraviť. Môžeme si dať toto tichšie. No, ja dúfam, že teda zvuky v hre ma neprekrikujú, že nie je to počuť hlasnejšie, ak áno, ja s tým skúsim dať čo spraviť. A uvidím, no, zatiaľ tá hra ma mega baví, ako je spravená. Ten západ slnka, aj ten trailer na začiatku úplne, že wow, ja som hotový z toho, ako to vyzerá. Je to krásne. Bežať zatiaľ nemôžem, ja sa zdá, že ja som tu videl zajka. Ty kokšo. Ja už som stratený. Ja mám ísť tadiaľto. Ja som celkom, toto je asi nejaká a tu je. Môžem aj? Nie, bojí sa ma, ani ho nedobehnem. Wow, je to úžasné, baví ma to. Baví ma to celé, aké je to spravené. Každopádne, ja inak ospravedlňujem sa, mňa strašne baví hrať tie hry na štýl, že preskúmavam, aj keď je veľká šanca, že vlastne tu nič skoro nebude, ale tak uvidíme, no.
Ty kokšo, ja som sa fakt zlákol, tam preleteli vtáky, ešte aj tie zvuky do toho, to je crazy. Wow, takže toto je náš dom. Toto je náš dom, to je celkom dosť veľká vila. Ani úprimne neviem, kde by sa to malo odohrávať, že v akom prostredí, ale typujem, že to asi všetko bude v tomto dome. A v skratke by malo ísť o to, že my sa vraciame asi z práce, ak som dobre pochopil, a že nejaký vírus teda unikol, alebo niečo také a tí, čo teda trpia tým vírusom, tak majú halucinácie, takže je dosť možné, že my to vlastne budeme mať a ja nebudem zdržovať a skúsim ísť dovnútra. Wow! Wow, toto je strašne cool, to sa ani nedá, ty kokšo. A ja nechcem ísť ešte dovnútra, ja sa chcem pozrieť tu na po boku. Nádherný dom, no, akože je pekný, obrovský, že, ale bývať by som úplne v ňom nechcel. Hezký, no, všetky žalúzie sú pozaťahované. Ty kokšo, a tu je niečo. Tu nám možno ešte tu je fakt, že ja dúfam, že nepredbieham niečo, kde sa máme dostať neskôr. Ale, wow, no, ja dúfam, že video settings, ja tu nevidím oný. Som trošku, nemám, brightness mám na maximum, takže vidíte to, čo vidím ja, že vy si ak tak skúste ešte dať jas. Dobre, truhly prázdne. Ty kokos, ale wow, ten texture pack je fakt, že nádherný, nádherne spravený, všetko. Toto je asi nejaká skrinka s náradím, ty wow. Wow. Aj crafting table úplne, ja som skoro ani spoznal, že je to crafting table a hlavne kvôli tomu, že dobre, no tak už poďme do toho domu. Celkom to asi naťahujem, ale tak treba, neviem, nejaká dlhá aj táto mapa. Možno, že to dáme na 2 diely, alebo neviem, ako dlho bude trvať, kým to dohráme. Zatiaľ by som mal nahrávať len nejakých 10 minút, takže ešte by sme mali spraviť nejaký progres. No typujem, že to bude taká hodinková, dvojhodinková záležitosť, neviem vôbec. Dobre, keď budú nejaké... Jessica. Jessica je naša dcéra, OK, vyzerá, že asi není doma. Aha. Dobre, takže svetlá. Myslím, že... Wow, ešte ten ventilátor, to je dokonalosť. Fakt, ten autor tej mapy sa s tou mapou riadne vyhral. Ja si myslím, že hodím mapu asi do popisku. To je wow, akože kúpel. Počkej, to som zasvietil, či... Áno. No ja to budem všade zasvedcovať, síce asi... Že môžem zavolať Jessica, ale ja si... tam je telefón. No ja si chcem ešte prezrieť tento dom, lebo mňa to strašne baví, ako je... Bro, milujem Minecraft, ako... A ešte tie šuplíky, ako... Wow. Ja to ani nestíham celé si užiť. Tu sú ďalšie svetlá. Ty kokšo, krása, nádhera. Telka. V traileri bežalo, že by mala fungovať, tak som zvedavý, že ako to bude prebiehať. A nič, proste preskúmavame. Trošku si to tu chcem zbehnúť. Žalúzie sme už rozostreli, kde sa dalo, ako tak. Ukážte, budú sa dať aj tieto. Wow! To je... Milujem to, krásna je táto hra, fakt. Svetlo, poď. No, to svetlo je celkom také chabé, ale lepšie asi ako nič. Ja sa tam pôjdem, no tak sem asi ani nejdem, lebo je tam tma ako... Dobre, idem dole, každopádne aktuálny scenár je taký, že Jessica asi není teda doma. My ideme zavolať, že či je v poriadku, že či žije. Tie zvuky, wow. No už voláme. A ona nám to nebere. Ty kokšo, tak čo teraz? Takže, wow. Takže ja vlastne som dceru, teda dúfam, že u kamarátky, že spí u nej.
Ale ak je to teda u nich teda denná rutina. Dobre, mne to teda vravelo, že si mám pozrieť telku. No. Breaking news. Because of what some citizens are calling the event, asylum workers are being forced to the streets of Burgisville. The event has caused some residents to become mentally confused, leading them to aimlessly roam the streets. Asylum employees report odd screams and pleas coming from those affected. No one knows the cause of the event, but the asylum promises to work it out. Asylum, meanwhile, a young girl, age 17, has been affected by the event. However, she somehow managed to break free of the asylum officials. They are hunting her down at this moment to restore justice to the neighbors. So close up your doors and windows and keep safe, residents, because this is going to be one. Fuj, čo to sakra. Takže vlastne vraveli tam niečo o, že som mladá, ona. Čo, ja idem spať po takýchto správach, že sa teda našla nejaká 17-ročná slečna, alebo nie som si istý, ako to tam bolo presne povedané, úplne som to nestihol celé zaregistrovať, ale vlastne konečné rozhodnutie bolo, že my ideme spať, takže wow, akože bojím sa ísť spať a to, čo na nás na konci vybaflo, ja ani neviem, či chcem ísť vôbec spať, a hlavne ani neviem, kde mám posteľ. No, super, ja fakt nič nevidím. Tu je nejaká miestnosť, ale... Oh, dobré, svetlo. Úplne, že vidím, že nič. Tam je niečo, ale ja tam nevidím poriadne. Ja potrebujem ešte nejaký spínač. Toto sa mi úplne nepáči, ako je spravené, ale no tak... Idem sa ešte pozrieť. Ja nevidím, či je tam moja posteľ, alebo čo. Wow, dobre, takže asi tu nabude... tu je naša posteľ. To je počítač, očividne. A ja potrebujem niekde... Aha, lampička. Tak asi nič. Dobre, tak spíme. Čakáme, čo sa ide diať. No zatiaľ je to ako dosť crazy, táto mapa. Dobre. Už... Ja nemôžem spať. To sa ti nečudujem. Som hladný. Nič som nejedol ten... Dobre, takže... Ja som hladný. Takže žiadne také, že dcera je fuč, že strach o ňu. Dobre, my sme hladní. My sa ideme najesť. A táto miestnosť je lepšie osvetlená, či to len ako som ju nechal ja? Hej. OK. No ja sa furt bojím. Prečo nejde svetlo? A ide, ale fakt, že o ničom. No a ja nič nevidím. Musí sa tu nejako zasvietiť, lebo ja som... A tam je telka. K tej trafím aspoň, ako tak. Ale... Ja absolútne nič nevidím. Tu je tma. Aha, počkej, tam, dobre. Čo to je? Čo to je? Ja tu... Aha, tam je spínač, dobre, konečne aspoň dačo. Ja dostali sme sa na záchod. Dobre, aspoň dačo, ale ja tu úplne že nič. Aha, to sú žalúzie. OK, to je hore. A ja potrebujem nájsť zasa... Tam išla telka teda. Dobre, tak na záchod sme sa dostali. A odtiaľto sa vlastne ani neviem ďalej dostať, lebo nevidím spínače. Všetko tu preklikám. A... What? Aha, ja som nazad hore. No dobré, ale toto mi nič nehovorí. Ani tu na nič... Aha, to je celá miestnosť, dobre. Dobre, ale ak mám dceru, tak... Kde ona vlastne je, lebo... Akože spí, kde mám miestnosť, lebo tu vyzerá, že mám posteľ ja. Tu mám počítač. No ale nič z toho mi nenapovedá, kde by mala byť ona a žiť. Dobre, ideme druhýkrát dole. Sa tu skúsiť trošku zorientovať. To je záchod. A hneď oproti záchodu tu budú žalúzie. Hej, to sú žalúzie podľa zvuku. A ja pôjdem presne takto. Keď sa otočím.
Dobre, tak to sú zase žalúzie. Dobre, nemám poňatia, čo mám robiť. Ja si vám teraz dám nejaký krátky prestrih, kým to nájdem. Lebo neviem, či som niečo skipol, alebo... Ale mali sme ísť do kuchyne. No aha, aha, tak nemusím asi ani nič robiť, už ju vidím. Tú kuchyňu, ako tak. Aha, zaujímavé. A ja potrebujem nájsť nejaký spínač, toto. Čo si zač? Lodnička. Dobre, ale ja nič nevidím. Toto je strašne spravené, úplne, že poďme hľadať všetko možné. Ty kokšo. Že by? To je zase len žalúzia, aha. Aha. To je crazy. Ja fakt, že tu úplne bezradný som. Ty kokšo. Tu je umývadlo, ako tak trošku ho je vidno. No. Tak ja neviem, počkajte, ja si skúsim dať trošku väčší jas, ja si to možno toto prestrihnem, túto pasáž. Dobre, tak ja som si trošku pridal jas, ale furt vidím úplne kulové. No toto sú teda tie žalúzie, furt s ktorými sa asi rámbavkám. Dobre. Ja tu nemôžem nič. No, furt len tie žalúzie. Nič tu nevidím, nič tu je niečo hore. Dobre, ja som tu úplne stratený. V kuchyni som sa stratil, to je úžas. Á, mikrovlnka. Dobre, neviem ako som našiel, ale máme nejaké jedlo. To sme teda zohrievame. Dúfam, mohol by mi ho nejako vyprdnúť, lebo no. Aj, dobre, toto si vôbec neužívam, aká je tu tma, neviem, či je to... Kamo, nie je telefón. Ja to nechcem nechať... Dobre, ale znavigujete ma aspoň nejako k tomu telefónu, lebo podľa zvuku. Ja nemám... Aha, tam. Kde je telefón? Už som stratil aj mikrovlnku. Super. Nemám nič, mám len závesy. Toto ale podľa mňa by takto nemala vyzerať tá hra, či sa pletiem? Full mám dobre, všetko mám dobre, brightness mám na max. Full screen. Fú, akože... Všetko mám tak, ako by malo byť. Dúfam. Nie som si úplne istý, ale... Ani za pána Bega sa tu neviem, ja to nejako... Ja sa zase dostávam hore, to je super. Hej. Ale tu by mal byť niekde ten telefón, spínače by mali byť tu. Neviem, či je to tak na schvál spravené, že aby som ich nenašiel. Nie, to sú zase ale... Tam je záchod. Tak kde... Že by tu mal? Nie, to sú... No, tu je tá skriňa. Tu je záchod, tu na niekde, keď pôjdeme. Malo by to teda... Aha. No, dobré. Takže ten telefón som mal ignorovať. Asi. K tomu som sa ani nedostal. Ja som to aj zjedol. OK, tak možno... Teraz by som mal sa... To je záchod? Aha, nie, to je môj obed. Dobre. Aha, tak to ešte... Akurát ideme spapať. Mňam. Dobre, naspäť do postele, ale... Nám zvonil telefón. Aspoň myslím. Dobre, možno, že som sa len ja potentoval. Fú, takže... Zasa po tme sa tam dostať, toto má úplne... Ja vám to asi nejako prestrihám, aby ste... Tu sú oné schody. Dobre, konečne už vidíme. Konečne vidíme, tu na furt nič nestraší, ja si to tu radšej všetko nechám zasvietené, aspoň nejaký základ svetla nech vždy máme. Počkaj, tu budú... Či to sú len dvere?
Nechajme ich otvorené, ja som tak, alebo radšej zavreté. Lampička svieti, tak poďme spať. No dobre. Je to dosť dobrá mapa, ale celkom ma mrzí, že vlastne tam tá tma je toľko, že si neužívam to prostredie, ako je pekne spravené, ale očividne sa s tým nedá nič robiť, no, bohužiaľ. Zasa spíme voľako dlho. Dosť dlho, asi neviem, či sa dačo načítava. Niečo kráča. Niečo sa... OK, takže to vyzerá. Že ideme do basementu. Že ja zase vidím úplne kulové. Aha. Ale trošku viac svetla by som potreboval. Lebo nič nevidím, absolútne nič nevidím. Dajte mi momentík, ja som za chvíľku späť, ja si len niečo overím. No, takže po nejakom čase hľadania som našiel teda kľúč. Bolo to dosť dlhé, takže ten si teda bereme. Ale... Fuj, čo? Neviem, čo to bolo za zvuky. A furt sú tam nejaké v pozadí. Asi my niekam kráčame. Dúfam, že kráčame do toho oného basementu alebo kam už. Lebo ja už nikam netrafím. Ja som tu fakt, že pol hodinu hľadal proste blbý kľúč. Fú, normálne. Že No dobre. Dobre. Takže pokračujeme niekde. Neviem, kde. No, furt som stratený. Počkajte. Basement. Ja sa potrebujem dostať do basementu, ja absolútne nič nevidím. To je... ja vám dám zasa strih, ako tu blúdim pol hodinu a keď to nájdem, tak sa ozvem. Dobre, takže ja som došiel k záveru. Nešlo to hrať s tou tmou. Chodil som tu... Tie zvuky, to je hnus. Každopádne, neviem, čo odhovoriť. A nevyzerá to vôbec dobré. Nechcem vracať. Nech to skončí. No je ticho, teraz bude nejaký jumpscare podľa mňa. Fú, tak dvere sa asi otvorili. Dobre, každopádne k veci. Fuj, no mne je zle. OK, takže to bol len sen. Každopádne späť k veci. Nedalo sa to hrať v tej tme, vôbec som nemal poňatie, že čo tam robím. Tak som si načítoval Night Vision, aby som našiel aspoň tie dvere. Ja som vlastne chodil... O nič moc neprišli. Chodil som v kuse dookola v takýchto... no neviem čo to ani je. A... mne je zle normálne. Ja som ani rozprávať nemohol, fuj. Dobre no. Musím ísť k telefónu, ale... Keby toto spravia, keď je úplná tma, nemám problém, nejako sa znavigujem, ale fakt v tej tme som vlastne asi spravil, čo ja viem, 5 koliesok, kde je tá chodba? Hej, v tejto chodbe som chodil furt dookola k týmto dverám, ktoré furt nevidno. Tento obraz sa menil, bol horší a horší. No a vlastne som použil Night Vision, lebo čo sa čudom, že mi ostal, lebo zmizol mi aj zapalovač, aj kľúč. No a teda bol tam ten jumpscare, fuj, a tie zvuky boli úplne, že nechutné. No. Takže to by bolo všetko. A asi môžeme ísť pomalinky dole. No, toto bol extrém.
Fúha, fúha. Každopádne... Je mi ľúto, nebolo iné riešenie okrem tohto tu. Nič tam není, dobré. Tak voláme Jessica. Čiže... Zvoní to. To je dobré znamenie. Ako aj predtým to zvonilo, ale... uvidíme. OK. Takže furt není doma. A ak by dačo volal nám. Aj toto, to ste sami videli, ja som tu blúdil, hľadal ladničku, mikrovlnku. Chvála Bohu, že som ju nejako našiel, pritom ja som si myslel, že mikrovlnka je tu a furt som klikal tu. Každopádne nejdem sa zdržovať. Už by sme pomaly mohli aj ísť. Aha, dvere sú zamknuté. Počkaj, čo? Hatelka. As the figure got away. In other news, little has been revealed about last night's event. Asylum officials are denying any wrongdoings. They said some sort of bug going around that should leave the area soon. An angry mob of residents led a boycott today due to the sudden departure of their family members to the asylum. The officials won't release information on what happened next. They are still looking for that 17-year-old girl. If you have any information about her, dial "Don't look like wrongdoings." It's behind you. 654. Just remember to keep safe, residents. OK, takže niečo také zaujímavé, čo by sme doteraz. Dobre, tak začíname, konečne sa začína bať o Jessiku, že niečo je teda zlé. A furt sa ideme dostať von, ja som si myslel, že to všetko je zamknuté. Ako sa mám odtiaľto dostať? To je... Ako keby ide z kúpeľne. Dvere sú zaseknuté. Takže to ideme vonka. Podľa mňa. OK, vyšli sme von. Mali by sme si ísť teda po nárade. Myslel som si, že pôjdeme už hľadať Jessiku, ale... Očividne furt nič, bohužiaľ. Pardon, za môj hlas trošku. Má hrdlo škrabe. Fú no, celkom akože brutál táto mapa. Dobre, tie poťaky s Night Visionom furt mám, ak by bola ešte nejaká takáto pasáž. Normálne, bohužiaľ to použijem a je mi to ľúto. OK, šrobolák, ešte dačo? Nič. Dobre, náhrade a lebo ešte to sa mi stalo, že ja som otváral tam česty a hoci keď sa tu objavil nápis, sa mi zdá, že find you alebo čo také. Takže, no. Dobre. Domček pekný, teda to sa nedá utiecť, ak by ma niečo naháňalo. Ale pochybujem, že... Mne sa práve, že ja som si chcel zahrať takúto oddychovú... Ty kokšo, toto nie je vôbec dobré, toto vôbec nie je dobré. Sakra. Fúha. Niečo bolo asi zle. Ale žiadny jumpscare, dobre. Ideme dnu. Ty kokšo, ja som to videl. Wow. Fuj. No mne je zle. Normálne ako... Váňu vypneme, aj tak sa tam voda nenapustila, asi nie je upchatá. Dobre, fú. Čo teraz? Fú, čo sa tu duch zamkol a išiel si dať kúpeľ, to je crazy. Nevadí, von sa dostať neviem, zasvietime si. Táto miestnosť je očividne tiež furt zavretá, telka sa nám nezapne. Asi nie. V čestkách nič není, v šuplíkoch teda, pardon. Ani v týchto, tak môžeme ísť hore, no. Čakal som, no. Bože, neznášam tieto tmavé miestnosti. Páne, že humáč. Táto miestnosť bude nejako... No, príbehovo si myslím, že je dôležitá asi pre nás. Typujem, že možno niečo s našou ženou, keďže Jessica by mala byť naša dcéra. Dobre, spať sa nedá, toto tiež nič.
Dobre. Niečo otvorilo dvere. Niečo je vo miestnosti. Dvere sú zamknuté. Takže niečo je v dome. To nie je vôbec dobré. Normálne mám zimomriavky. Aha. Tak tam nejdem. Tam ma nedostanete ani za nič. Fuj. No dobré. Tu je tlačítko. Ja tam nejdem. My sme tak strašne moc mŕtvi. Ja tam nechcem ísť. Prosím, nenúte ma. No asi nemám na výber. Zase nič nevidno. Dobre, tlačítko je tu, OK. Aspoň trošku. Nejaký save. Dobre, takže očividne sme dole v podzemí. Ja nejdem hlbšie. Ani nesranduj. No tak čo mám s vami robiť? Ja som... Dobre, to bolo možno len... No. Ak zase ide byť takáto pazáž, že pol hodinu idem hľadať, tak ja tam tie poťáky asi. On to asi inak ani nepôjde. Super, takže by som sa tu no to je zasa bludisko. No fakt, akože dúfam, že to neberete ako veľké cheatovanie, ale... Svetlo, OK, tak zasa som ich nemusel používať. To je otvorené teda. Pustím ho von. Dobre, tak toto je mega creepy. Nie, ja tu nie som. Dobre, otvorilo sa to. Očividne nás tu niekto trolí. Takže my sme si to mohli zasvietiť. Ja som si dal zase ten Night Vision. Pardon, ale... Fú, ja tu jem zase v bludisku. Vidíte, ja nechcem. Dobre, čistý pozeráme. Tak očividne tu nič není. Ani tu. Ideme čo behať furt dookola, no ja. Očividne beháme furt dookola. Počkaj, zasvietí sa tu? Hej, zasvietí. Nič. Dobre, nejdem tu prehľadávať všetko, čiže tu nič není. Kľúč, dobre, ešte by som to zaklikol. Elektrika. Pekne premakané. Za chvíľku by nám malo vypršať, takže sa to bude konečne dať hrať tak, ako má. Dobre, ako už som celkom... Mám zimomriavky z tejto mapy úprimne, dúfam, že... Dobre, tam sme to prehľadali, takže už iba semka. Typujem, že zdá, že od tohto tu boli tie kľúče. Dobre, zasvietime si. Čo? Takže... Wow. Úprimne, počkal by som si, kým mi vyprší ten poťak, ja sa za chvíľku s vami ozvem, ja vám to prestrihnem. Sledujte ju. Dobre, neprestrihnem, ono začalo sa diať niečo. Zavreli sa dve. Dobre, ja som hotový. Aktuálne... Máme zapalovať, že sme tam boli predtým. No presne takto som to hral s tým oným Night Visionom, takže ešte ho možno budeme potrebovať. Dobre, to všetko prehľadáme. Svetlo zase nebude fungovať, či to je... Keby to takto funguje s tým zapalovačom, lebo teraz ešte mi funguje Night Vision, uvidíte, že za chvíľku nevidím ani ňu. Takže si tam asi aj ten druhý. Máme kľúče a zapalovač neviem, kde sme vzali. No, takže zase nič nevidím. Vrajím, nedá sa to absolútne takto hrať, proste iba blúdim a nič nevidím, takže ja si ho rovno dám. Na 3 minúty by som ho mal mať a dá sa to aspoň trošku hrať. Je to lepšie ako nič. Svetlo nefunguje.
Klikery to znie. Fú, tak mne je zle z tohto. Tak nič. Tak nič. No toto je tá miestnosť. Fú. Ja tam nechcem ísť. Fú. Už len ten zvuk je mega prúser. No. Co je telka teda? Ja nechcem vedieť, čo tu bude. Ja si to len prehľadám, lebo v telke ešte šuplíky. To sú dvere, tam budeme za chvíľku. Dobre, ešte tu niečo. Dobre, takže to nič. Dvere sa mohlo za sebou zavrieť, a tie sa zavreli sami. Takže na výber aj tak nemáme. Strčka. Kľúč. Dobre. Máme dva kľúče. A očividne... To bude asi od tých dverí. Už som pozeral, takže nič. V telke nič nevravia. Dobre, takže ideme ďalej. Ja tam mám. Fuj. Ja som sa zlakol. Ja neviem, či to máte na sluchátkach, ale... Fuj. Ja neviete... Fuj, aké mám zimomriavky na tele. Jessica, my little monster. Jessica doesn't know you anymore. She's after you. You'll be like her soon. Oh, don't worry. You can't. Look at me. Look at me. Look at me. Ty kokšo. Čo to sakra bolo? Takže sa nám podarilo utiecť z vlastného domu. Dobre, ja utekam k autu, ani sa nejdem toto preskúmavať, ako som mal v pláne. Dobre, vypršal nám Night Vision. Fú, počkaj, ja som prišiel, OK, takže teda to by som mal utiecť. Brutál. Fúha. Aha, policajti sú tu, ideme im dať čo povedať. Aha, tak nás zastavili. Lock him up. To sme my. He knows. Takže celú tú dobu sme vlastne... Konec? Asi aj. Pokračovanie na budúce. No ja sa pozriem každopádne, či aj dvojka. Príbeh som úplne... Asi... Dobre, takže... Aha. Takže toto máme prvú kapitolu zo 6. OK. Môžeme si pozrieť mapu. Tu je... Wow, tu sú tie noviny, ako boli spravené. Dosť cool. Vidno, že to... Wow, riadne premakal. Každopádne, v skratke príbeh... my sme asi boli ten... blázon, čo asi zabíjal, alebo dačo také robil. Keď sa tu pozrieme, tak to by to niekde malo byť. No dobré, ja to už ani nájdem. Sa mi ľúbi, ako je to premakané, ale ten príbeh úplne dával zmysel, takže vlastne som sa v tom trošku stratil. Môžete mi napísať, čo si o ňom myslíte. Každopádne... Ja si skúsim oné. To meno... Time set day. Dobre no, dosť dobrá mapa. Dáme si Game Mode Creative, dobre. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo.
Každopádne, ja si ešte tu na druhej obrazovke, ak by vás to zaujímalo, tak by som vám prečítal, že vysvetlenie vlastne príbehu. Takže toho júna dorazil Frederick Mannings do svojho domu, jeho dcera Jessica nikde nie je, možno je stále v dome svojej kamarátky od včera noci. Postupom času sa však v dome Manningovcov začnú diať bizárne udalosti, pričom nezvestná tínedžerka stále nemá žiadny kontakt. Medzi tým sa v miestnosti ustáva. Podarilo pacientovi utiec. Aha. OK, takže vlastne to môže byť to, že my sme ten pacient, my sme teda utiekli z liečebne a toto, čo sme videli v telke, tak sme si vlastne nejako vyvodili, že to by mohla byť teda naša dcéra a my sme ju hľadali, pričom teda ona bola furt pohrešovaná. No a tie veci, čo sme páchali v sklepe, sme možno robili my a tá príšera, čo nás prenasledovala, to bude nejaký oný. Ale neviem, napíšte mi váš názor. Každopádne z tohto videa to bude všetko, takže ahojte.